V našom tempe sme v minulých vydaniach hovorili s ministrom dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Jánom Figeľom o budúcnosti dopravy na Slovensku. Dominantná je samozrejme cestná a železničná doprava, no dnes budeme hovoriť o doprave vodnej a leteckej. Slovensko potrebuje byť také kompatibilné v prostredí Strednej Európy a interoperabilné z hľadiska rôznych druhov preprav. Sú to trošku cudzie slova, ale na druhej strane myslím, že im rozumieme. Aby sme boli napojení, aby hranice nás neoddeľovali alebo neochudobňovali, ale naopak boli priestorom rozumnej a takej fungujúcej, flexibilnej spolupráce. A aby to, čo má fungovať medzi cestami a železnicami, sa rozširovalo o ďalšie druhy doprav, ktorými sú a budú do budúcnosti oveľa viac aj letecká a vodná doprava. Najdlhšou i najväčšou riekou u nás, ale aj v Európe, je Dunaj. Je to obrovská dopravná tepna spájajúca Severné a Čierne more. Jej dopravný potenciál však využívame len na 6%. Ak hovoríme o vodnej doprave ako o ekonomicky výhodnej a najekologickejšej, je to žalostne málo. Celé Podunajsko dnes má ponúknutú zo strany Európskej únie na budúce roky tzv. Dunajskú stratégiu. Je to vlastne stratégia rozvoja, ktorá centrálne súvisí s dopravou, lebo aj tie ďalšie témy sa s dopravou spájajú. Dominantne vodnou, ale aj železničnou, cestnou a leteckou. Som rád, že Slovensko je súčasťou tejto stratégie a je potrebné, aby z nej vedelo aj profitovať. Ak sa má u nás vodná doprava úspešne rozvíjať, bude treba predovšetkým investovať do modernizácie dunajských prístavov v Bratislave, Komárne a v Štúrove, no a samozrejme aj do lodnej flotily. Letecká doprava prežíva v posledných rokoch veľmi ťažké obdobie. Hoci v Bratislave i Košiciach už slúžia cestujúcim nové odbavovacie haly, hospodárska kríza priviedla k bankrotu mnohé letecké spoločnosti. V záujme celej Európy je však oživenie a rozvoj leteckej dopravy v zmysle spoločného európskeho programu Otvorené nebo. Slovensko je v tomto priestore a nemalo by byť pozorovateľom, ale aktérom. Ponúkať svoje podmienky, svoj záujem, a to je výzva aj pre napríklad nový manažment Bratislavského letiska, aby konsolidoval pomery, situáciu aj po konkrétnej výstavbe, ale hlavne v smere rozvoja leteckých liniek.